Rozhodli ste sa zbaviť dioptrických okuliarov a kontaktných šošoviek natrvalo, ale neviete ako na to? Dovolte, aby sme vám predstavili operáciu excimerovým laserom. Ak ste sa rozhodli začať nový život bez okuliarov, prídite k nám do ambulancie na predoperačné vyšetrenie a po konzultácii s lekárom vám môže byť zákrok vykonaný podľa dohodnutého termínu. Excimer je unikátny laser na operácie očných vád. Operácia je bezbolestná a trvá približne 5 až 8 minút. Zákrok nezasahuje do vnútorných štruktúr oka, prebieha len na povrchu. Po operácii sa maximálne 2 až 3 dní môžu vyskytnúť minimálne ťažkosti. Pacient musí nosiť slnečné okuliare s UV filtrom 4 až 6 mesiacov, ktoré si môžete zakúpiť aj v našej optike. Naša ambulancia vám ponúka rýchlosť, bezpečnosť, spoľahlivosť a najlepšie ceny na Slovensku. PanMed Zdravotnícke centrum Nové Zámky.